Východný dištrikt Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania pripravuje každoročne množstvo akcií. Aj v tomto roku sa záujemcovia môžu tešiť na misijné dni, stretnutie evanjelikov a nové hudobné diela, ktoré budú mať na týchto akciách premiéru. Východný dištrikt Evanjelickej cirkvi už niekoľko rokov pripravuje pre veriacich misijné dni, na ktorých chce budovať spoločenstvo veriacich, vzdelávať ich vo otázkach viery, dávať odpovede na veľmi aktuálne otázky zo života kresťana v spoločnosti. Toto podujatie tohto roku chceme zorganizovať 12. až 15. júla v Akadémii ozbrojených síl v Liptovskom Mikuláši. A chceme srdečne pozvať všetky vekové kategórie. Sú tam semináre, ktoré majú vzdelávať mladých i starších. Sú tam pripravené podujatia pre deti. Samozrejme, nechýba pre mladých ani športovanie. Samotné podujatie má svoju tému Požehnaný požehnaním, kde na príbehu biblického Abrahama chceme ukázať, že človek, ktorého požehná sám Boh, stáva sa požehnaním pre svoje okolie. O týždeň neskôr, 22. júla, bude dištriktuálny deň východného dištriktu, ktorý bude v Bardejove. Témou tohto podujatia je sila nádeje. Popoludní bude možnosť zhliadnúť operu od Víťazoslava Kubičku Jakub Kraj. Bol to významný starosta mesta Kežmarok v 17. storočí, ktorý pre nás evanjelikov je významný tým, že dokázal svoje vierovyznanie, presvedčenie brániť. Pán Boh nech požená vašim rozhodnutiam, ako stráviť leto. Dávame tieto dve príležitosti všetkým, ktorí chcú duchovne relaxovať.